Môžeme? Na dnešný pokus sme si pripravili Nahlas. pravidko, útrošky papiera a hrebeň. V podstate samotné pravidko nepriťahuje tie útrošky. Joj, no. Musíme sa smiať ako malé deti. Čo robíte teraz, keď sa češete, lebo veľmi sa smejú? Vytvárame vlastne statickú elektrínu. Čiže elektrizujete telesa trením, hej? Používame tie pojmy, ktoré sme sa učili. No dobre, ale teraz nehádžeš halušky, tak to musíš opatrne, veď ti to aj opadá, jeden sa ti tam prichytí, tak ešte trošku viacej pošúkaj toho pravidko. No dobre, teraz skús. No čo? Slabo, ale predsa, hej. Dobre, a s tým hrebeňom sme čo chceli nacvičovať? S tým hrebeňom, čo si sa česal? Doma si sa zabudol? No, Dušan. Vytvorili sme v podstate statickú elektrínu. Dobre, statickú elektrínu, už druhýkrát mi to hovoríš. Čo? Čo? Ako si vytvoril statickú elektrínu? Trením. A čo to je to vlastne to trenie? V dôsledku toho, k čomu dochádza? Prečo sa česal? A ty si šúchal pravidko po pulovri. No ale čo to je to zelektrizovanie? Prečo sa zelektrizuje? Častice, to znamená, vlasy majú nejaký elektrický náboj, hrebeň má elektrický náboj, hej. My teraz momentálne by sme ani nevedeli konkrétne možno povedať, že či je to kladný alebo záporný, ale keďže sa vlasy k hrebeňu pritiahli, tak čo môžeme povedať? Že majú rôzny elektrický náboj a tie vlasy, keď sa tak zježíme, že sa rozostúpia od seba, tak majú rovnaký elektrický náboj. Chlapci, ale keď si niečo pripravím, tak som pripravený zase na otázky prečo, na čo, ako vždy. A nie, že sa tu počešeš, trieda sa zasmeje, ale finito. No. Ešte máte niečo pripravené? Dobre, tak ďakujem.